Rád pozerám toto show, takže rád sa aj zúčastním. Tak tuším, keďže sa u nás volebníva a za pár dní sa rozhodne o tom, kto bude na Slovensku prezident, takže predpokladám, že toto určite bude jedna z tém. Prečo nevošiel do politiky a prečo neskúša kandidovať za prezidenta aj on? Teším sa, pravda, že nie som herec, nie som politik, mierna nervozita je, ale teším sa.